Ideš, Baldy. Tu stojí, presne. Ty vole. Máš ju zaklutú. Ťahaj ju. Ťahaj ju, Baldy. Máš ju, kľud. Idem koniec pod berákom. Tá ťahajú tu do malej vody. Hej, tu stojí celý čas. Ide ku mne pomaly. Krásna je veľká. Baldy, krása, dneska ho vybereš. Budem mať radosť z teba. Ťahajú k sebe pomaly. Idem nad ňu a dám jej. Áno. Máš ju stále. Stále ju máš. Dobre. Dáme ju vonku. Idem položiť palicu.